V tomto videu vám predstavím tranzit, ktorý je podľa mňa jeden z najlepších. Jedná sa o tranzit Jupitera na Slnko. Prvý dôvod, prečo je to jeden z najlepších tranzitov, je ten, že je to tranzit od Jupitera a Jupiter je dobrodej. Tým, že je Jupiter dobrodej, tak aj disharmonické tranzity cez opozíciu a kvadratúru častokrát prinášajú niečo dobré, hoci to nie je až také dobré alebo to nie je také stabilné. Nás v tomto videu budú zaujímať ale hlavne tie pozitívne, harmonické aspekty, teda trigón, sextil a konjunkcia. Druhý dôvod, prečo tento tranzit Jupitera na Slnko je taký dobrý, je ten, že Slnko a Jupiter sú denné planéty, čiže patria do tej istej sekty. A z toho dôvodu tento tranzit bude lepšie fungovať, ak sa človek narodil so Slnkom nad obzorom. Celkovo Slnko s Jupiterom sú navzájom priateľské planéty, ovládajú aj tú istú triplicitu, teda ohnivú. Ďalej, Slnko je dôležitá planéta, je to taký všeobecný signifikátor. To znamená, že keď príde tento tranzit, tak je to tak celkovo pozitívne. A keď je Slnko navyše silne postavené, teda napríklad v rohových domoch, tak je to ešte lepšie. Všeobecný význam Slnka je tiež úspech a spoločenské postavenie. Čiže keď to Slnko je zasiahnuté a to Slnko zároveň v tom základnom horoskope je silne postavené, tak v tom čase človek môže zožať nejaký úspech. Ak je ale Slnko slabšie postavené napríklad v 12. alebo 6. dome, tak to dobro toho tranzitu nie je až také veľké. Slnko tiež symbolizuje otca, to znamená, že počas toho tranzitu sa niečo pozitívne môže udiať otcovi, alebo vzťah s otcom sa môže zlepšiť. Toto bol zatiaľ všeobecný význam Slnka, ale to Slnko sa nachádza v nejakom konkrétnom dome, a ten dom symbolizuje nejakú životnú oblasť. Čiže keď to Slnko je v 10. dome, ako v tomto príklade, čo je povolanie, tak ten tranzit sa pozitívne prejaví v tej oblasti. Ak by bolo Slnko v dome priateľov, tak by to bolo dobré na priateľov. Ak by bolo v dome financií, tak na financie a podobne. A potom sledujeme, že ktorý dom je znamenie leva. Čiže ak je lev napríklad 7. dom, ako v tomto príklade, tak ten tranzit na Slnko zasiahne aj ten 7. dom a 7. dom je manželstvo. Čiže je to potom pozitívne aj na tú oblasť. Ako príklad na tranzit Jupitera nám poslúži horoskop Donalda Trumpa. Tu vidíme, že keď sa prvýkrát stal prezidentom, tak mal tranzit Jupiter, trigón, Slnko. Ako som hovoril, Slnko súvisí so spoločenským postavením a s úspechom a tento tranzit v tomto smere určite pomohol. Mohli by sme tiež uvažovať takto, že Slnko sa nachádza v 11. dome, čo sú priatelia a kolektív ľudí. Ale do 11. domu patria nielen priatelia ako osobní, ale aj takí verejní priatelia. Že ten tranzit by hovoril niečo v tom duchu, že by mohol získať nejakých mocných priateľov a mocných kvôli tomu, že to je Slnko. Tiež by sme mohli pozrieť, že kde sa nachádza znamenie leva a v tomto horoskope je lev prvý dom a prvý dom symbolizuje jeho samého a život ako taký. To znamená, že ten tranzit je tak celkovo pozitívny pre neho a pre jeho život. Ďalšiu vec, ktorú môžeme pozrieť je, že kde sa nachádza radixový Jupiter, pretože ten tranzitujúci Jupiter nesie tú tému toho radixového, čiže v našom príklade, ak je Jupiter vo 4. dome, to je domov, rodina, bývanie, tak aj ten tranzitujúci symbolizuje to isté. Čiže ten tranzitujúci Jupiter sa dá interpretovať v našom príklade aj ako dobrý vplyv rodiny a bývania na jeho Slnko a Slnko v tomto príklade je povolanie. Čiže ten Jupiter je ten, kto zasahuje, alebo to, čo zasahuje a Slnko je to, čo prijíma ten vplyv. Ale v tom radixe má Jupiter ešte ďalšie úlohy, a tie vyplývajú z toho, že vládne ďalším dvom domom a vládne domu, ktorým je znamenie Strelca a znamenie Rýb, kde Jupiter vládne. Čiže v našom príklade znamenie Strelca je 11. dom, čo sú priatelia. Takže tento tranzit Jupitera na Slnko by sme interpretovali ako dobrý vplyv priateľov na povolanie. To znamená, v praxi by sa to mohlo prejaviť tak, že niekto z priateľov ponúkne prácu tomuto človeku alebo mu nejako pomôže kariérne raz alebo mu pomôže k úspechu. Ďalej vidíme v našom príklade, že znamenie Rýb je druhý dom, čo sú financie. Čiže to ukazuje ako dobrý vplyv financií na prácu, čo by v praxi možno mohlo znamenať, že práca bude dobre ohodnotená. Takže ako vidíte, tých kombinácií je mnoho a jedna z tých možností pravdepodobne nastane a ktorá konkrétne, tak to je niekedy ťažšie odhadnúť.